Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Bratia a sestry, srdečne vás zdravím na týchto pašijových službách Božích, na ktorých, ak máte doma svoje pašie, vás prosím, aby ste aj vybrali účasť tým, že teraz pôjdete a zoberiete si pašie, a vy, ktorí už máte v rukách, tak verím, že ste prichystaní, aby sme sa hlobili do dejov utrpenia Pána Ježiša Krista. Začneme predspevom Neopúšťaj ma, Hospodine. Záchranou a nádejou v poslednej chvíli.
Posveď nás, aby sme verne vytrvali pri Tebe, nikdy Ťa nezradili a pre Tvoje sveté zásluhy s Tebou prebývali na veky vekov. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujme si dokončenie histórie utrpenia a smrti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjeliá. Zneúctievanie Ježiša. Vladárovi vojaci odviedli Ježiša dnu na nádvorie a zhromaždili okolo neho celý prápor vojska. Obliekli ho do šarlátového plášťa, uprietli veniec trnia a postavili mu ho na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, kráľ židovský. Pľúvali na neho, brali mu trstinu a bili ho ňou po hlave. Jeho musí zomrieť. Potom Pilát znovu vyšiel a hovoril im: Ajľa, vyvediem vám ho, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom viny. Vyšiel teda Ježiš s trňovým vencom a v šarlátovom plášti. A Pilát im povedal: Ajľa, človek. Ale ako veľkňazi a strážcovia uzreli Ježiša, krikom volali: Ukrižuj ho, ukrižuj. Povedal im Pilát: Vezmite ho vy a ukrižujte, lebo ja nenachádzam na ňom viny. Odpovedali mu Židia: My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za syna Božieho. Keď to Pilát počul, bál sa ešte väčšmi, znovu vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi: Odkiaľ si? Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal: Nehovoríš so mnou? Či nevieš, že má moc prepustiť ťa a má moc ukrižovať ťa? Odpovedal Ježiš: Nemal by si moci nado mnou, keby ti nebolo dané z hora. Preto kto ma tebe vydal, väčší hriech má. Ty si však, Pane náš, zapáš
tej chvíle sa Pilát snažil prepustiť Ježiša, ale Židia kričali a volali: keď ho prepustíš, nie si priateľ cisárov, lebo každý, kto sa vydáva za kráľa, protiví sa cisárovi. Keď teda Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša, posadil ho na súdnu stolicu a na mieste, ktoré sa volalo Litostrotos a po hebrejsky Gabata. I povedal Židom: aj hľa, váš kráľ. Ale oni skríkli: preč s ním, preč, ukrižuj ho. Riekol im Pilát: vášho kráľa ukrižovať? Veľkňazi odpovedali: nemáme kráľa, len cisára. Keď Pilát videl, že už nič nemôže, ba že je vzbúra stále väčšia, vzal vodu, umyl si ruky pred zástupom a riekol: čistý som od krvi tohto spravodlivého. Zodpovednosť je na vás. Odpovedal všetok ľud: krv jeho na nás a na naše deti. Na to Pilát, aby vyhovel ľudu, prepustil im Barabáša. Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Keď sa mu vojaci naposmievali, zvliekli z neho purpurový plášť a obliekli ho do jeho rúcha. Potom ho viedli, aby ho ukrižovali. A Ježiš si sám niesol kríž. Keď však vychádzali, stretli človeka, ktorý sa vracal z poľa istého Šimona Cyrenejského. Toho pochytili a prinútili, aby mu niesol kríž. Nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien, ktoré žialili nad ním a oplakávali ho. Ale Ježiš obrátil sa k ním a riekol: céry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi dietkami, lebo aj hľa prichádzajú dni, v ktorých sa bude hovoriť blahoslávené neplodné a životy, ktoré nerodili, a prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás, a pahorkom: prikryte nás. Lebo keď sa toto deje so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? A viedli aj iných dvoch zločincov, aby ich popravili s ním. Oh.
ukrižovali ho medzi zločincami a viedli ho na miesto menované Golgota, čo v preklade znamená lepečné miesto. Tu mu dali piť vína zmiešaného so žlťou, ale keď ochutnal, nechcel piť. Potom ho tam ukrižovali aj tých dvoch zločincov s ním. Jedného správa, druhého zľava a naplnilo sa písmo, ktoré hovorí a počítali ho medzi zločincov. Ježiš na kríži. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín predpoludním. Pilát napísal aj nápis jeho viny a dal ho vyvesiť na kríž. A napísané bolo Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Tento nápis čítalo mnoho židov, pretože miesto, kde ukrižovali Ježiša, bolo blízko mesta. A nápis bol hebrejský, latinský a grécky. I povedali veľkňazi Pilátovi, nepíš, kráľ židovský. Ale že on povedal, kráľ židovský som. Ale Pilát odpovedal, čo som napísal, napísal som. Vojaci, keď ukrižovali Ježiša, vzali jeho rukou. Rozdelili ho na 4 čiastky, každému vojakovi po jednej a vzali aj spodný odev. Spodný odev nebol zošívaný, ale od vrchu v celku utkaný. Preto si povedali, netrhajme ho, ale losujme, či ich bude, aby sa naplnilo, čo povedal prorok. Podelili si moje rúcho a môj odev losovali. Vojaci teda tak spravili. Potom si sadli a strážili ho tam. Potriasali hlavami a hovorili, hej ty, čo zboríš chrám a za 3 dní ho vystavíš, zachránca, ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími, hovoriac. Iných zachraňoval a seba nemôže zachrániť. Je izraelským kráľom, nech zostúpi teraz z kríža a uveríme v neho. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak chce. Veď hovoril, syn Boží som, a ľud stál a díval sa. Vtedy povedal Ježiš, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Prosil si Otca, aj za neho.
pochovali ho aj lotri, ktorí boli s ním ukrižovaní. Jeden zo zločincov, ktorý tam viseli, rúhal sa mu a hovoril: "Ak si Kristus, zachráň seba i nás." Ale druhý odpovedal a takto ho karhol: "Ani ty sa Boha nebojíš a si celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme popáchali. Ale tento neurobil nič zlého." Potom riekol Ježišovi: "Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva." Odpovedal mu Ježiš: "Veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji." Oh,
pokonané. Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, hovorili, Eliáša volá tento. Potom vidiac, že je už všetko dokonané, aby sa naplnilo písmo, povedal Ježiš, ži s ním. A bola tam nádoba plná octu. A jeden z nich hneď bežal, vzal húbku, namočil do octu, nasadil na trstinu a dával mu k ústam piť. Ale ostatní hovorili, nechaj ho, nech uvidíme, či Eliáš príde ho vyslobodiť. Ako Ježiš okúsil ocot, riekol, dokonané. Konečne zvolal Ježiš silným hlasom. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, nakloniac hlavu odovzdal ducha Bohu. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, drahý náš vykupiteľ, vďaku, neskonalú vďaku ti vzdávame za to, že si sa až tak hlboko ponížil za nás, strašnú smrť na kríži podstúpil. Svojim nevinným umučením a bolestnou smrťou dokonal si dielo nášho vykúpenia. Baránok Boží, tichý, za nás ukrižovaný, pomôž nám, prosíme, aby sme mimo Teba v nikom a v ničom nehľadali spasenie, ale jedine v Tebe samom zložili svoju nádej. My dnes krakáme pro Tvoj kríž, s plačom ho obývame a hovoríme, buď milostivý nám hriešným. Chceme sa Ti oddať do služby dušou i telom, príjmi si nás. A konečne prosíme, milostivo nám popraj, aby tak, ako si Ty porúčal svojho ducha do Otcových rúk, mohli sme aj my pri našej smrti s dôverou sa odovzdať do Tvojich rúk. Veď Ty si nás vykúpil, Ty si Pán náš a Boh náš, na veky požehnaný. Amen. Znamenia zlomu vekov. A hľa, chrámová opona roztrhla sa na dvoje od vrchu až do spodku. Zem sa triasla, skaly sa púkali, hroby sa otvárali, mnohé tela zosnulých svätých vstali, vyšli z hrobov a po jeho vzkriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal, naozaj, tento človek bol spravodlivý. A tí, čo s ním strážili Ježiša, keď videli zemetrasenie a všetko, čo sa dialo, veľmi sa preľakli a hovorili,
naozaj Syn Boží bol tento. A všetky zástupy, ktoré sa zbehli na toto divadlo, keď videli, čo sa stalo, bili sa v prsia, takto sa vracali domov. Všetky jeho známi stáli však zďaleka a boli tam aj ženy, ktoré sa prizerali, medzi nimi aj Mária Magdaléna, Mária matka Jakuba Malého a Salome, matka synov Zebedeových, ktoré ho nasledovali a posluhovali mu, keď bol v Galiléji, a mnohé iné, ktoré prišli s ním do Jeruzalema. A sňať tela, aby neostali na kríži v sobotu. Bol totiž veľký sobotný deň. I prišli vojaci a polámali hnáty prvému, a tak aj druhému, ktorý bol s ním ukrižovaný. Keď však prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, nelámali mu hnáty, ale jeden z vojakov prebodol mu pokrýval bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, čo to videl, vydal o tom svedectvo. A jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že pravdu hovorí, aby ste aj verili. Stalo sa to preto, aby sa naplnilo písmo. Jeho kosti nebudú zlámané. A zase iné písmo hovorí, uvidia, do koho bodli. Keď sa zvečerilo, prišiel bohatý muž z mesta Arimatie menom Jozef, ktorý bol tiež učeníkom Ježišovým, ale tajným pre strach zo Židov. Ten išiel k Pilátovi a prosil o telo Ježiša. Pilát rozkázal, aby mu ho vydali, a prišiel aj Nikodém, ktorý prvý raz v noci bol prišiel k nemu a priniesol asi 100 funtov myrhy zmiešanej s aloe. Potom vzali telo Ježišovo a zavinuli aj s tými voňavými vecami do plátna, ako je u Židov v obyčaji pochovávať. Na mieste, kde ho ukrižovali, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. Tam teda položili Ježiša, pretože bol prípravný deň Židov a nastávala sobota a hrob bol blízko. Jozef privalil veľký kameň k otvoru hrobu a odišiel. A bola tam Mária Magdaléna a Mária, matka Jozefova, iná Mária, ktoré sedeli oproti hrobu a dívali sa, kde ho položili a na to, ako bolo uložené jeho telo. Potom sa vrátili a pripravili vonné veci a masti. Ale v sobotu, podľa prikázania, odpočívali. Znie sa môj
chce Krista udržať v hrobe. Na druhý deň, ktorý bol po prípravnom dni na sviatky, zhromaždili sa veľkňazi a farizei k Pilátovi hovoriac: Pane, rozpomenuli sme sa, že ten zvodca riekol ešte zaživa, po troch dňoch budem vzkriesený. Rozkáž teda strážiť hrob až do tretieho dňa, aby azda neprišli v noci jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu, vstal z mŕtvych. A bude posledný blúd horší ako prvý. Odpovedal im Pilát: Máte stráž, choďte a strážte, ako viete. A oni šli, zabezpečili hrob, zapečatili kameň a postavili stráž. Amen. Nezabudni, pre teba dielo dokonané. Zem sa triasla o polnoci, žízni vypovedané, nastali predivné veci, keď riekol dokonané. Nezabudni, pre teba dielo dokonané. Čím odvďačiť toľkú lásku, veľké obetovanie, maj len v Ježiša pevnú vieru, odhoď pochybovanie. Nezabudni, pre teba dielo dokonané. Pane, pomôž nám, aby sme nezabudli. Amen. Bratia a sestry, prečítam z Božieho slova z Jakoba z 5. kapitoly 16. verš. Preto vyznávajte si navzájom hriechy a navzájom sa modlite za seba, aby ste sa vyliečili. Amen. Toľko slov Ducha Božieho. Milovaní v Pánu, vážení diváci, verím, že všetci, ktorí sme sa vhlbili do myšlienok zo svätých paší, ktoré sú vlastne iba zhrnutím biblických textov v harmónii na jednom mieste, a uvedomili si, akú veľkú obeť pre nás Pán Ježiš učinil, že sme dotknutí týmto, že nie sme tomu ľahostajní. Sme pod dojmom, možno v smútku, možno v strachu. Možno sme sa prvýkrát v živote uvedomili, že Ježišov život na tejto zemi nebol jedna jednoduchá, krásna vec, ale končil strašným umučením na dreve kríža. Dnes a v týchto časoch, keď na celom svete sú ľudia
pod vplyvom vírusu zhubného, ktorý učinil aj to, aby mnohí odišli od nás, aby sa mnohí rozchoreli. A tiež aj to, aby sme my sa aj na určitý spôsob vzdialili jedni od druhých, aby sme sa nemohli voľne pohybovať, aby ste mnohí museli, najmä starší naši drahí, zostať vo svojich domoch a tí, ktorí žijete v bytoch, vo vašich príbytkoch, kde, verím, ťažšie znášate tieto chvíle izolácie, ale predsa, ako hovoria nám odborníci, dôležité je, aby sa učinili, aby sme znemožnili šírenie tohto zhubného vírusu. Verím, že mnohí z nás aj teraz cítime aj pocity opustenosti, strachu, neistoty, možno i depresie, možno niekedy na chvíľu i paniky. Chcem vám do týchto chvíľach z Božieho slova načerpať aspoň trošku tej útechy, ktorú nám ono dáva mocou Ducha Svätého, ktorým bolo napísané a inšpirované. Ak nezvládame tieto situácie, uvedome si, že Pán Ježiš ešte viacej trpel pre nás na dreve kríža. Ak sa cítime byť opustení, uvedome si, že Pán Ježiš bol od všetkých opustený. Zutekali od Neho tí, ktorí dovtedy s ním kráčali, dôverovali mu, a teraz, keď ho zviazali a viedli na drevo kríža, mnohí sa robili, že ho nepoznajú. Niekedy človek musí byť v takejto situácii aj pre väčšie dobro. Uvedome si, že v izolácii nie sme len my, ale boli mnohé biblické dôležité postavy. Tak napríklad, pýtajme sa, kde bol Noé a jeho rodina, keď bola potopa v Korábe, boli v tom ich novom dome. Kde bol Abraham, keď ho navštívili traja anjeli? Doma. Kde bol Lot, keď prišli do Sodomy a Gomory dvaja anjeli? Doma. Kde boli apoštoli, keď prijali Ducha Svätého? Doma. Kde bol Pavel, keď k nemu prišiel Ananáš? Ananáš. Pavel bol doma. Kde boli Izraeliti, keď anjel v Egypte zabíjal prvorodených? Boli doma. Kde sme my kvôli hrozbe koronavírusu? Doma. Často doma. Vďaka tým, ktorí musia pracovať v týchto chvíľach, a to nie z domu, ale musia byť medzi ľuďmi, prajeme Božiu ochranu a ďakujeme im za ich obeť. A keď sme, bratia a sestry, už pri myšlienke obete, obetovania sa pre svojich blížnych, musíme si uvedomiť, o čom je vlastne aj Veľký piatok, aj vôbec veľkonočné sviatky. Musíme si uvedomiť, že my vlastne budujeme na naratíve toho, čo bolo v starej zmluve s izraelským národom, na tzv. Pasche, na tej Veľkej noci, ktorá sa raz udiala v Egypte, keď faraón nechcel pustiť ľud Boží starej zmluvy do svojej krajiny, tak im dal až 10 rán. Ani na jednu nechcel reagovať, jedine na tú poslednú, keď už musel Pán Boh dopustiť zabitie všetkého prvorodeného v Egypte, vtedy ich pustil. Ale boli tí, ktorí boli ochránení od toho anjela z huby, ktorý činil toto strašné. Boli to ľudia, ktorí Pánu Bohu dôverovali, ktorí podľa jeho inštrukcií zabili baránka a krvou toho baránka natreli dveraje svojich domov, a kde prišiel ten anjel z huby a videl krv baránkovú, obišiel ten dom a oni zostali nažive. Oni boli zachránení.
A preto to bola Veľká noc. A preto tá Pascha. Preto aj dodnes si Židia spomínajú na túto skúsenosť Božieho vyslobodenia. Pre nás, kresťanov, Ježiš je ten baránok Boží. Jeho krv tiekla na dreve kríža a ona nás ochraňuje. Ona nám zmýva naše hriechy, keď vo viere dovolíme, aby Boh nás očistil, keď si pýtame odpustenie od našich blížnych aj od Pána Boha a v pokáni predstupujeme pred Neho v úprimnej modlitbe. Krv baránka nás očisťuje. Ale nie len to. Táto krv nás ochraňuje. Táto krv nás aj lieči. Vieme, milovaní, že v týchto okolnostiach núdzového stavu nemôžeme byť v chráme Božom. Dnes by sme mnohí veriaci pristúpili aj k svätej spovedi a k večeri Pánovej. Až telesne by sme pocítili pod spôsobom posveteného chleba a vína pravé telo a krv Pána Ježiša Krista v nás a v tom by sme prijali tiež odpustenie našich hriechov. Pán Boh nie je ohraničený na chrámy. Aj keď toto všetko veríme v Boha, prejde, znova sa zhromaždíme a budeme prijímať aj večeru Pánovu. Teraz, keď nemôžeme, predsa duchovne môžeme prijať, uvedomiť si, že Pán Boh nám všetko chce odpustiť pre obeť Ježiša Krista na dreve kríža a vierou v Neho môžeme my byť čistí. Môže tá obeť mať zmysel aj pre nás osobne. Boli dvaja cirkevní učitelia zo stredoveku z 12. storočia. Jeden sa menoval Anselm, druhý Abelard. A obaja mali svoje vysvetlenie toho, čo sa udialo na dreve kríža. Prečo Pán Ježiš zmieral tú strašnú smrť? Anselm hovoril práve o tomto obetovaní, o naplnení Božej spravodlivosti, o tom, že hriech nemôže zostať nepotrestaný, lebo Boh je na jednej strane spravodlivý a na druhej strane je láskavý. Teda musel by nás všetkých potrestať, lebo kto z nás môže povedať, že nemá hriechu? Všetci máme hriech. Ale Boh sa sám rozhodol zobrať ten hriech a prišiel medzi nás v osobe Pána Ježiša Krista a On zaplatil náš dlh ako na súde, keď niekto zavinil a trest zobral niekto iný, zaplatil za toho, kto zavinil a ten bol slobodný. To sa podľa Anselma, podľa jeho vysvetlenia udialo na dreve kríža. Abelard mal trošku iné, ale tiež pravdivé vysvetlenie, čo sa udialo na dreve kríža. Abelard hovorí o tom, že zloba tohto sveta ukrižovala Pána Ježiša Krista. Že tento svet padlý pre ten prvý hriech našich prarodičov jednoducho nemohol zniesť lásku, nemohol zniesť dobrotu, nemohol zniesť to, čo Pán Ježiš hovoril a aký bol. Niekedy trpia nevinní ľudia. To sa deje aj v dnešnej dobe. Ale na konci Pánov príklad, ak by aj smrť prišla, Boh má z toho východisko. My vieme, že Pán Ježiš je vzkriesený a že jeho smrť nebola márna, ale že nám priniesla nový začiatok a nádej, že raz, keď my budeme musieť odísť z tohto sveta, Pán Boh pre nás má nádhernú budúcnosť. Preto aj dnes na Veľký piatok, bratia a sestry, vyznávajme si navzájom naše hriechy. Navzájom sa modlíme jedni za druhých, aby sme boli vyliečení aj z duchovnej biedy, aj z telesných chorôb. Nech nám Pán Boh v tom všetkým pomáha a nech ste požehnaní aj týmto slovom, ktoré ste teraz počúvali. Amen. Po tomto zamyslení nad Božím slovom zohnime naše hlavy a takto sa pomodlíme. Spasiteľu Pane náš Ježiši Kriste, na Teba dnes duchu hľadíme, na Tvoje bolesti a utrpenie,
Spomíname na nevinnú smrť na kríži. Ty si dokonal svoj život, ale dokonal si aj dielo nášho spasenia. Ďakujeme Ti, že si Tvoju predivnú lásku a milosť voči nám preukázal tak, že si vzal na seba naše viny a bolesti. Ty si nás zmieril s Tvojim a našim nebeským mocom. Ty si nás vykúpil svojou svetou a predrahou krvou, o ktorú ťa prosíme, aby duchovne teraz sa zliala na nás všetkých, očistila nás, keď úprimne vyznávame naše vedomé i nevedomé hriechy, aby sme prijali aj uistenie, že sú nám hriechy odpustené a že môžeme mať pokoj a radosť duchovnú. Nevieme sa Ti, Pane, dostatočne poďakovať za všetko, čo si pre nás učinil. Skláňame sa pod Tvojim krížom a prosíme, naplň naše srdcia úprimnou vďačnosťou, aby od tejto chvíle odovzdania sa Tebe náš život sa zmenil, aby sme vedeli odpustiť našim blížnym, aby sme sa zmierili, aby sme začali nový život Tebe milý a nám užitočný. Daj nám pocítiť tento nový začiatok, prebudzaj nás duchovného spánku, Tebe chceme patriť, Tebe chceme slúžiť a raz, keď nás povoláš z tejto časnosti, daj, aby sme sa prebudili v nádhernej večnosti, ktorú si nám krížom a slávnym skriesením vydobil. A ešte spolu volajme: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, i na veky vekov. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak buď teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech bude a zostane so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Daj vám svoj časný i večný.